Dobrý deň, dovoľte, aby som vás privítal na videoprezentácii dvojizbového bytu, ktorý sa nachádza v Tevhlovej bytovke v obci Jarok, ktorá je neďaleko Nitry. Je to de facto prvá obec smerom z Nitry von. Takže poďme na to pekne po poriadku, dispozične. Nachádzame sa v kuchyni. Poďme si ju takto podrobnejšie pozrieť. Je tu takáto rohová lavica s jedalenským stolom a potom takáto praktická kuchynská linka. Môžeme si to aj tú kuchynskú linku takto podrobnejšie pozrieť. To znamená zabudovaná chladnička, zabudovaná mraznička, mestí sa sem mikrovlnná rúra, kopec úložného priestoru, dres, plynový sporák, elektrická rúra a takto, jak si ukazujeme, kopec úložného priestoru. Veľmi praktické. Samozrejme veľké plastové okno, ktoré zaručuje dostatok svetla a pekný výhľad na obec. Takže dispozične odchádzame z kuchyne a posúvame sa do ďalšej časti tohto praktického dvojizbového bytu. Po mojej pravej ruke máme teda takúto celkom veľkú praktickú kúpeľňu s vaňou. Máme tu rebríkový radiátor, ešte raz teda vaňa, umývadlo, miesto na práčku a myslím si, že kto bude chceť spreduplnenú práčku a k tomu, alebo na to sušičku, miesta je tu dosť. Samozrejme jadro je murované. Ideme dispozične ďalej po chodbe a po mojej pravej ruke je toaleta. V tej toalete je plynový kotol Fissmann. Byt teda má vlastné vykurovacie teleso a teplo do radiátorov vyrába teda tento plynový kotol a rovnako tak aj ohrel alebo teplú vodu. Dispozične pokračujeme ďalej. Po mojej pravej ruke sme v tomto prípade v obývacej izbe, ktorá je teda s balkónom. Nech sa páči, môžeme si to takto pozrieť. Celý ten priestor, celú tú izbu. A teda takto, aby ste mali predstavu. Celkom pekná, veľká, praktická obývacia izba a tak, ako som povedal, so štandardným pekným balkónom, zase pekná slnečná a s veľmi pekným výhľadom na okolie. Ešte si ju takto ukážeme z druhej strany. Na strope je takáto sadrokartonová dekorácia s osvetlením. Samozrejme byt je, dá sa povedať, po kompletnej rekonštrukcii, lepšie povedané, samotná tehlová bytovka je z roku 2007. To znamená plastové okná, už plechové radiátory, plávajúce podlahy, stierky, aj tie samotné stierky, podľa toho, ak ich chytíte, majú dobrú zrnitosť. Pokračujeme dispozične ďalej. Ideme do izby číslo 2, ktorá môže byť, ako v tomto prípade, spálňa. Je rovnako veľká, alebo ešte by som povedal o niečo väčšia ako tá obývacia izba. A máme teda, čo sa týka výbavy, je tu takáto vstavaná rohová zostava, teda vstavaných skríň. Je tam dostatok úložného priestoru. Samozrejme je tam miesto pre televíziu, nejaké knihy a samozrejme úložný priestor. Takto v rohu máme nejaký takýto pracovný kútik. Samozrejme oblok a zase pekná svetlá izba, plastové okno, plechový radiátor, samozrejme plávajúce podlahy. A ešte, aby ste mali predstavu, takto z druhej strany veľkosť tej izby a asi ako celá tá izba vizuálne vypadá.
Byt má skoro 57 metrov štvorcových. Je, ešte raz ako som povedal, tehlová bytovka zateplená z roku 2007. Samotný byt má aj napriek tomu, že je z 2007. nízky stupeň opotrebovania, to znamená, že je zachovalý, málo používaný. Samozrejme pri tejto bytovke by som zdôraznil, lepšie povedané pri tomto byte by som zdôraznil, že je tu teda to vlastné vykurovacie teleso, čo je veľká výhoda a na základe toho sa viete s nákladmi vojsť do 100 € mesačne. Ďakujem, že ma sledujete, som rád, že som vám mohol priblížiť ďalšiu videoprezentáciu, napríklad aj tohto praktického dvojizbového bytu s balkónom v obci Jarok, neďaleko Nitry. Teším sa, že ma budete kontaktovať, teším sa, že sa uvidíme v prípade záujmu na spoločných obliadkach. Moje číslo je 0917 951 447. Ďakujem.